Ak sa neustále trápiš s tým, že nevieš čo na seba, dneska ti predstavím 10 kúskov, ktoré by si mala mať v šatníku, bez ohľadu na tvoj vek, na tvoju postavu a na tvoj štýl. No a tieto kúsky môžeš potom kombinovať s čímkoľvek, čo máš vo svojom šatníku, takže poďme na to. Takže ako prvý kúsok tu máme biele tričko. Áno, viem, klasika, ale s týmto kúskom môžeš naozaj potom vyskladať nespočetné množstvo outfitov. A čo je na tom najlepšie? Biele tričko nikdy nevyjde z módy. Môžeš ho nosiť naozaj ku všetkému. Ku ležerným kúskom, ale aj ku elegantným kúskom. Ku džínsam a teniskami, ale aj ku sukni na večer s podpätkami. Dokonca si ho môžeš obliecť aj po letné šaty na ramienka a vytvoriť tak skvelý, krásny, prechodný outfit. Ďalším kúskom je blazer. Do práce, ale aj na kávu. Aj keď nemáte kancelárskú prácu, blazer alebo teda sako je nevyhnutnosťou. Aj tu opäť môžete si ho obliecť s džínsami, bielým tričkom pre ležerný, elegantný outfit, alebo si ho obliecť na formálnu udalosť, napríklad cez šaty alebo ku ceruskovej sukni. Ďalším kúskom, ktorý by vám určite v skrini nemal chýbať, sú samozrejme džínsy, ktoré sa dajú taktiež obliecť na akúkoľvek príležitosť. Stačí k ním iba doladiť tie správne topánky. Skvelé na nich je, že existuje toľko rôznych strihov pre každý tvar postavy a pre akékoľvek preferencie, či už uprednostňujete vzhľad úzkých džínsov alebo tzv. Boyfriend džínsov, nájdete všetko. Aktuálne sú trendy rovné strihy, tzv. Straight leg, alebo mierne rozšírené bootcut, ale aj tieto na obrázku, ako vidíte, veľmi široké džínsy. No a ak radi nosíte úzke džínsy, tak ich skombinujte s voľným topíkom a sakom, aby ste vyvážili postavu. A na večer k nim môžete napríklad pridať výrazný opasok a elegantné lodičky a idete. Ďalej by vám v šatníku nemali chýbať ani balerinky. Sú neutrálne, nadčasové a všestranné, pohodlné a Parížanky ich milujú. Aktuálne sú veľmi trendy tie balerinky so špicatou špičkou alebo s remienkom cez priehlavok v štýle Mary Janes. No a aj tu samozrejme, že ich môžete nosiť ku letným šatám, k sukniam, džínsom, ku všetkému. Ďalej tu máme kardigán, ktorý môžete nosiť od jary až do zimy. Je perfektný na vrstvenie a hodí sa na čokoľvek od šiat až po vašu obľúbenú kombináciu džínsov a bieleho trička. Ak chcete, aby sa vám hodil, aby ste ho mohli kombinovať s akýmkoľvek kúskom vo svojom šatníku, tak by som vám odporúčila samozrejme nejaký neutrálny odtieň, ako je béžová, krémová, sivá alebo čierna. Ak máte krátky a hrubší kardigán, tak ho môžete nosiť ako top.